K mojim náhradným videám ako sa skladá Rubiková kocka prikladám ešte popis algoritmov, že môžete si to prekresliť alebo stopovať toto video. Takže označte si označené strany, ako napríklad tu ide C jednotka dole, to znamená, že jednotku dám dole raz, jednotku dám raz dole, hej. Kde P je predná strana, S je stredová. A keď bude tam napísané ABC, tak celú kocku otočím o ABC jedenkrát. Takže toto si môžete prekresliť. Ku prvému videu nebude žiadny algoritmus a k druhému videu sú algoritmy tu dva. Ak točíme ľavou rukou, tak tieto algoritmy, ak točíme pravou rukou, tak tieto algoritmy. K opačnému krížu je tento algoritmus vrchný. Prepíšte si to. A k výmene stredov je štvorka, tieto algoritmy. Výmena stredov. A potom tieto algoritmy hladko, obrátko, takisto si prepíšte. Najprv začneme jednotkou, to je hladko, týchto 8 ťahov a potom hneď v tom istom mieste dvojkou, ak treba. To si všetko poskúšajte. Ďakujem.